Ahojte, vítam vás pri novom videu. Dnes máme taký deň a la zbieračka. Ideme zbierať vlastne po porastoch, lebo nám tu tak prefúkol taký vietrik a mali sme, je tak už dosť namočené. Tak nám čo zíka povaľalo, čo nevyvalilo, tak zlomelo, alebo ohlo tak, že tam nemá cenu nechávať, že takému čo nestane náhodou. Takže ideme to dneska pozbierať. Tak sledujte videjko. No. Tuto ešte máme dobré, tu je taký tvrdý podklad. Ale tam kúsek ďalej, tam máme tak mäkšie, tak prvý raz som vyšiel, ale LTT, chcelo by to aspoň reťazky na predek. Lenže komu by sa ich chcelo teraz nahádzovať, však? Je to treba iba jeden deň. A zase sa ideme sťahovať inde. A hlavne to, že by boli hodne špinavé. Tak som skúsil bez a vyšiel som. Ale hovorím, len tak. Mal som tu taký držiak spravený na to, sa mi to zlomelo. No, už aby bola sobota, lebo mi treba spraviť údržbu. Ja keď som robil vlastne kvázi takú tú polovičnú generálku, hej, že robil som hlavu, robili sa tí vyvažováky, tak som na spodek na baňu, vlastne foliovú, tak som dal iba klasické obyčajné tesnenie papierové, lebo vtedy bohužiaľ nebolo. No, papier sa vymlel, dnes si tam asi bola vôľa, alebo ja neviem proste. Tak začalo nám siliť v jednom mieste, tak v sobotu, čo je zajtra, lebo dneska máme piatok, tak zajtra ma čaká vlastne zhodiť preteseň vaňu. A samozrejme ideme pozvárať zas nakladač, keďže sa mi stalo to, že som prehádzoval drevo cez kopu buka. Buk z jednej strany zeskočil a ako som ho mal pridržený tej radlici, tak ma škúblo, tak mi zlomelo tú výstuhu. Praskla, takže ho musím znova vyvariť, lebo nakladač sme už vlastne vystužovali dvakrát, lebo hovorím, má akože nosnosť 1600 kg, lenže keď človek v celých dĺžkach sa vykladá drevo, tu je jama jak hovado, ale vyšli sme. Tu som ten prvý raz, keď som vyšiel, tak som mal ten problém v tej jame tu výsť. Tam bolo nahromadeného blata, ale už keď som raz prešiel, už sú také roztáhnuté, tak už je dobre. Tak som vlastne donútra sunul plné železo. A ono to držalo, kým som smreky geľboval, však aj ťažké smreky, tak v pohode. Jak som začal buky vyhadzovať z tohoto kopca, tak už bolo problém, už začal praskať. Buk je ťažší, tak hlavne tam, keď ma to škubol. Už dva razy sa mi to podarilo, bola tam hrčka, tak ako som povolil kus, tak sa rozbehnula, tá hrčka mi drgla do radlice a hneď šup, bol prasknutý. Chlapi mi zhadzujú, tuto robia, tu máme nejaké, tam dole boli vyvratené, tuto boli zlomené vrcholce mali, tak 8 metrov alebo 10 boli ulomené, tak sa to vlastne dalo von a idem teraz druhýkrát. Ten prvý raz som mal také tenšie, keďže aj tuto to budeme musieť potom hrebení lanovať, lebo to je ešte mokré. To neutáhnem, lebo to sú také lepšie. A
máme nazhadzované aj vlastne za tou jamou. Aj tuto na vrchu na hrebení máme polamané, aj vyvratené. Takže máme čo robiť dneska. No. Som tu prvú varku vliekol, to je mokré ešte. Umenie sa tu miesiť. Ale keďže toto potrebujeme dorobiť, lebo hovorím, pôjdeme inde, tak už to nejako spravíme. Lebo tu už asi nepôjdem na túto stranu, pôjdeme asi na tú druhú tam dozadu. A máme aj kolo skladu, čo si pozbierať ešte. No. Takže toto ideme pozapínať, otočím sa sem. Anten by nám chcelo prehodiť. Anten by chcelo prehodiť, aby som ich dokázal zebrať. Tatko už mi ukazoval, treba prehadzovať. Tento môj krosíka uletel, ten malý zviazaný doprava. A bla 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 bla. No, zapneme ten druhý a ideme. No, vyšudáme ho hore. Pôjde? Hádam. Teraz vyšiel slavo byť presňa. No.
LTT. No. Máme tuto jeden vlasec. Čudu. No. Z tohto jedného lana máme jeden vlasec prásknutý. Mám doma nové lano, ale ešte kým to drží, tak ešte na ňom čo si potahám. Kým to nie je také hrozné. Sedačku som renovoval, lebo už som mal sem také vydreté. Dal som si spraviť, mamina mi ušila poťah, len musím dať druhé šnúrky do toho, lebo toto sú také tí elastické a sa to, keď čosi sa to pohne, ale akože matrož je dobrý, lebo tie čo predávajú v obchodoch, akorát toto dostalo, táto vrchná, ktorý to je drahé, ten spodek jak bláze, neviem či to 120 alebo 150 eur som za to sami sa neplatil. Už to si nie je úplne istý, ale ako na stoličku krása. No, musíme to potáhnuť sem. Toto musím tak poprelanovať, lebo tiež to je také, že jeden na kamp. Ale za tie špice sa to bere horšie, za tenké konce, lebo toto aspoň drží tú váhu, keď to máš pri sebe. A tie špice to len prevrátiť. Tuto je tak dobre bokom, a keď to je takéto oslindračené mokré, tak jedna radosť. No, skúsime to, čisto potáhneme. Aj, čo robíš? Štít hore.
zase myššie. Lebo nás to tam tlačí, až ma nevyhodí na ten peň. No. Teraz hodíme dole štít, pritiahneme. Dobre. Nezdá sa to, ale toto ma už pár razy potlačilo tak fajne, som zastavil až tam dole. To je také maslo, tá hlina. To nabije do plná, ideš. Tuto máme povyvrácané, sú tam, neviem či vidno na tej kamere. Polamané sú. Tam. Aj tam na druhej strane máme vlastne povyvracané. To budeme musieť pozbierať. A hovorím, ešte máme dole pri sklade čosi. Ani toto nebolo napadané. A my sme tu už boli, neviem, asi 3 týždne dozadu. Tak sa nemýlim. Tak sme zbierali už, aj toto bol vyvratený. Aj tuto dole, kde si sa ešte čosi zhadzovalo. A hando vôbec nebolo. Ani toto tu hore. Ono, čo si už je pootvárané, tak ako fúkne vietor, tak to hneď vylame. Lebo tí krajáky sú už není, čo to prvé drželo. Aspoň takto trochu uľahčím, keď sa to dá, že sa to pozbiera, tak im to naháčem na kopu. Majú menej roboty oni. My sme vlastne túto časť prešli. Len hovorím, ako aj tuto nám narobilo, neviem, či to je vidno. Si keď príjme sem bližšie, nám tiež narobilo nové vývraty. Tak to budeme, hľadám dneska, jak sa to bude dať, pozbierať to. Aj neviem, či nástojáka sú to asi ešte asi iba označené. Okay. Hej. Jeden, druhý, no 3 dokonca. Aj toto treba spraviť. A máme vlastne, tuto sme tiež minulé rúbali. Tak ešte nám vlastne kázali, aby sme dorúbali aj tie 3. Takže vlastne sa to za Handenberg sa vlastne dosadí, vysadí sa to. Lebo tá rúbaň už predtým to je vysadené, akurát toto, že dosadia. Nedám vám zase takú plnú várku, ako vozievam odentiaľ. Dávam takúto, koľko sa podľa vás nachádza tuto drevnej hmoty. Vidíte? Kúsky pekné sú celkom, nemôžem vám ukázať tie plací rytky, lebo tam už je napísané čísla sú. Sledujú aj ťažbary, takže to by vedel si pozrieť. Takže skúste si tipnúť takto bez toho kvázi. Tak toto vypadá.
Sú to také peknejšie kúsky, hlavne tento. Skúste dať tip, ja tiež taký, že nemôžem povedať, lebo by som zase navádzal k nejakému číslu, ale vidíte sami. Pekné kúsky. Pozrite, možno niečo vyhráte. Do komentára tip a dám akože do ďalšej vlastne nedele od zverejnenia videa do nedele si môžete tipnúť a v nedeľu povedzme o 8 to ukončím ráno a o 12 dám možno nové video, možno len k tomuto vyhodnotenie alebo nedám. Takže do 8 si môžete do nedele tipnúť, koľko je v tej várke. Dúfam, že tam nebude vidno až tak čísla, keďže to už je zmerané. No a mňa čaká šupido pre ďalšiu várku. No, ešte sa vrátim vlastne k tým baterkám do tej GoPro. Neviem, chalani, čo vlastne tiež natáčate, neviem, či ste mali také skúsenosti s tým, ja neviem. Ja som mal normálne aj originál, že mám takéto batérie. Mal som 3, aj z nabíjačku a normálne mi ich tak nafúklo, že ich nedokážem vložiť ani do kamery. No, ak máte nejaké skúsenosti, môžete do komentára dať, že by ma to zaujímalo, že či iba ja mám takú akože chybu, alebo či mi desika nastalo buď v nabíjačke, ja neviem, ale ako ja som teraz kupoval ja som kupoval teraz takéto, som kúpil 2 aj znovu nabíjačku, lebo hovorím, tieto mi akože normálne, hovorím, tá jedna je taká nadutá, že to sa nedá ani vložiť do kamery a tie dve sú ozaj taká, človek sa už aj bojí s tým niečo robiť, lebo až mi to ešte nerakne v ruke. Tak, ak máte nejakú skúsenosť, tak napíšte, som zvedavý, že či aj vy, ale ako hovorím, ako náhle prišlo že zima, tak bolo problém čo si natočiť aj z kameru, takže úplne zle. Ešte ten prvý rok, teraz máme vlastne druhý rok, ešte sa musím pozrieť, že či sa to dá vlastne vyreklamovať, či už nie sú už akože po 2 rokoch, ale neviem, ako mal som GoPro 7, ale tá fakt či dodnes, tam nabiješ, tá ide, ale tieto baterky, ja neviem, to životnosť akože úplne minimálna a neľúbi sa mi to. Hej. Hovorím, ako je to výhoda, že dobre, nabiješ ich viac a eventuálne vymeníš a natáčaš, len neviem. Tá kvalita tej batérie stojí za figu, ešte keď toto robí. A všetky 3 mi to urobilo, takže zaujímavé. Hovorím, ak máte nejakú skúsenosť, dajte vedieť, som zvedavý. Toľko k tým baterkám. A my ideme čo? Dávam drevo až vlastne tam za ten potočík, len keď vlastne robili sme toto, tak sa vlastne tí dreva vytahovali sem, tak preto ich dávam aj tieto. Lebo ak by ste ešte čosi rozmysleli náhodou, keď tu už navozíš pol fúry, tak odtiaľ je problém čo si vytiahnuť, lebo tam je taký zjazd do toho potoka. Tak preto to dávam takto hlupo cez ten potok. Ale horšie sa to tému manipulantovi beha po tom dreve. Ospravedlňujem sa ti, jak sleduješ náhodou video, ale hovorím, ja to musím dať takto, lebo ja sa nedostanem potom do toho potoka, ku tým ďalším drevám, čo budem chodiť tam zebrať. Takže sorry.
Sorry, takisto Peťo to manipuluje, pozdravujem ťa, jak sa díváš. Počkej, tento hodíme trošku. Počkaj, ten nedám. Tak. A hlavne vrátime naspäť. Až to máme také úhľadnejšie. Až to nevyzerá, keď sa Big vychčí. Dobre. No, musíme to obchádzať, lebo tam, kde som zešiel, tam sa nedá výsť. To ani neskúšaj.